trávim, priatelia, tak s víkendovými koncertami to nevypadá dobre. Maťko Geisberg rozpráva rovnako ako ja, ak nie ešte horšie. Hrali sme spolu Poprane a museli sme nejakému po ceste víru vstúpiť na otlak, alebo čo. Alebo čo. Lebo rovnaké príznaky, rovnako drastické hlasy, no halus. Každopádne veľmi neradi, ale čím prv, aby ste si mohli prípadne ešte spraviť program iný, tak vám oznámime, že toto význam nemá už predlžovať a čakať, takže budeme musieť tie víkendové koncerty preložiť na náhradné termíny. Dobrá správa je, že majitelia všetkých troch priestorov sa vyšli v ústretí s pochopením a majú o tie termíny náhradné záujem. Ešte ich musíme nájsť. A konkrétne poviem, že koncerty, ktoré mali byť 19. mája v Nitre v Music a Cafe, môj solový koncert, 20. mája vo Veľkom Krtíši v kultúrnom centre Marťák s Martinom Geisbergom a 21. mája v Golempabe v Prievidzi s Martinom a Marekom Geisbergovcami. Tieto koncerty presunieme na iný termín, o ktorom vás budeme informovať. A budeme sa snažiť, aby sme vás už druhý raz takto neofajčili, lebo to není dobre. Nehnevajte sa, opatrujte sa, bude nám dobre, bude nám hej.